V minulom roku skúšobne 0. ročník túto sobotu už na Ostro prebehol oficiálne prvý ročník netradičného stolného tenisu v hre s lopárom. Po vlaňajšom 0. ročníku tento rok sa spravil prvý ročník oficiálny a ja som rád, že stolný tenis sa začína dostávať do povedomia verejnosti, že dneska prišli noví ľudia, noví hráči sa tu spoznali, povyprávali, zahrali si, takže my máme z toho radosť dneska. Vyše 6 hodín hrali 3 ženy a 17 mužov s drevenými lopármi v stredisku paralympijskej prípravy v Žarnovici. No bol jeden moment, kedy všetci prestali hrať. Zaujímal ich totiž výkon našej lyžiarky Petry Vlhovej v Maribore. No potom sa vrátili späť k stolom. Dokonca si prišli zahrať, aj keď nesúťažne, celé rodiny. Baví vás táto hra? Áno. A športuje aj váš otcino asi, že on vás to doma učí a ukazuje vám? On nás neučí, lebo my sme nemali pingpongový stôl, ale boli Vianoce, tak sme si ho prijali a dneska a zajtra ho rozložíme, takže bude nás trénovať. Budete riadne trénovať a chceli by ste aj súťažiť do budúcna? Nie. Áno. V kategórii jednotlivcov hrali 3 ženy, všetky zo Žarnovickej Huty. Zdenka Trvalcová, Vlasta Šebianová a Helena Richterová, ktoré skončili aj v takomto poradí. U mužov obhájil minuloročné víťazstvo Jaroslav Ceglédy, ako druhý skončil Miroslav Zliechovec a tretí Jaroslav Muha. Mne sa hrá veľmi dobre, lebo ja podobný štýl mám takto normálne hre. Trénujete? Hrávam, jasné, súťažne. V štvorhrách hralo 6 dvojíc na 3 víťazné sety, každá s každou dvojicou. Ako tretí skončili Dušan Rendla mladší a Štefan Balko, na druhom Miroslav Zliechovec a Ľuboš Šuriansky a víťazstvo si v sobotu v tejto kategórii odniesli Jaroslav Muha a Štefan Cimra. Je ťažšie hrať s takýmito drevenými lopárikmi ako s tými originál raketkami? Tak ja myslím, že je to ťažšie, ale zápas od zápasu sme sa zlepšovali. Skutočne, lebo keď sme začínali, tak nám to lietalo kade chcelo, ale teraz to bolo výborné. Podľa mňa je to zase spravodlivejšie, lebo všetci máme rovnaké podmienky. Čiže je to o tom, že si musíme zvyknúť na to. Vekový priemer súťažiacich bol 55 rokov. Aj keď išlo síce o prvý ročník a nemá táto súťaž dlhú tradíciu, dúfajme, že do iných súťaží v tejto sezóne sa zapoja aj mladšie ročníky. Športový klub robí už 17. ročník v mestskej stolnotenisovej lige, kde hrajú neregistrovaní hráči, ktorá bude vrcholiť 7., 8., 9. marca, to budú finálové zápasy, to bude koniec mestskej ligy a následne bude pokračovať 9. ročník 24-hodinového stolnotenisového maratónu, ktorý tento rok bude venovaný 4-ročnému nepočujúcemu chlapčekovi Jakubkovi Brigantovi a teda pozývam všetkých na 22. 23. marca, zahrajeme si stolný tenis, povyprávame sa a verím tomu, že to akcia bude pre nás veľmi užitočná.